Vyšťak. Ježiši, je lovatý. Co si dáš? Garfield takú hlave. Zlatúko. To pôjde na peniaze. Garfield takú hlave dávaš. Garfield. Abo on volá Garfield. Ty Garfield. Viem, že ja som keď som bol na komplet taká hlava vedľa. Takhle potom vedľa. Na poslednej konečnici. Západnokávi. Sorry. Páli, klikaj. Rýchlo, rýchlo. Jak ten najväčší ten. Britney Spears. Trískal by si toho textu. Pali, kúkni sa na mňa, prosím ťa. Môžeš ešte raz? Pali, ešte raz daj. Palku. Britney Spears prišla rýchlo. To bolo už nastal. To už je hrané.